Nitrianska cyklomagistrála sa rozrástla o nový úsek. Takmer 7,5 kilometra kvalitnej asfaltovej trasy teraz spája Nové Zámky s Nesvadmi a ponúka bezpečný a komfortný pohyb pre cyklistov všetkých vekových kategórií. Nový úsek slávnostne odovzdal do užívania verejnosti počas marcového víkendu predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja Branislav Becík. Musím povedať, že do zastúpenia tých ľudí, ktorí tu aj dnes boli a prišli podporiť toto naše slávnostné otvorenie tejto novej cyklotrasy, tohto nového úseku v dĺžke 7,4 km hovorí za všetko. Máme v podstate na tejto cyklotrase aj také vychytávky, ako sú merače a číselné vyhodnocovače, ktoré nám naozaj veľmi rýchlo dokážu vyhodnotiť záujem o túto cyklotrasu. Čísla, ktoré dnes sa vykazujú na tejto cyklotrase, ktorá je pár dní otvorená, tak sú skutočne bravúrne. Také čísla nemáme ani na jednej cyklotrase. Pri prvej komunikácii s pánom predsedom myšlienka sa mu veľmi zapáčila a veľmi aktívne zabojoval. Rovnako aj v spolupráci s mojimi kolegami, s poslancami Nitrianskeho samosprávneho kraja sme schválili jednotlivé projekty a prešla realizácia, dnes sme tu. Takže ja sa veľmi teším a dúfam, že takto to pôjde v krátkej dobe aj ďalej. To slávnostný deň pre cyklistov, pre tých, ktorí sa odvážia a urobia dobrý krok, že vymenia auto za bicykel a používajú bicykel dennodenne do práce, za povinnosťami, do školy, do obchodu. Som veľmi rád, že vznikla táto cesta, keď by tá cesta bola dlhšia a smerovala naprieč celému Slovensku. Ako lekár si želám, aby na tejto ceste bolo čo najmenej úrazov. A ako poslanec si prajem, aby toto miesto a táto cesta bola nielen symbolom pohybu a zdravia, ale symbolom spájania ľudí celého nášho kraja. Tá cesta si myslím, že bude veľmi využívaná širokým okolím. Čo hovoríte na novú cyklotrasu a možno ako často ju plánujete využívať? Tak určite je skvelá a určite často aj budem využívať s deťmi. Vy ste odtiaľto priamo? Áno, z Nových Zámkov. A chodievam do Nesvadov často ku kamarátke. Je to ako super. Teším sa tomu, že je to ako otvorené. Plánujete ju využívať často? Ste odtiaľto? Áno, stadiaľ to som z Nových Zámkov a každý víkend som tu. Chodíte sa prechádzať každý deň? Aj na bicykli. Čo hovoríte na tú návštevnosť na cyklotrase? Využívajú veľa ľudí? Využívajú, áno. Bezpečnosť, moderné technológie aj prepojenie na turistickú atrakciu robia z cyklotrasy medzi Novými Zámkami a Nesvadmi viac než len infraštruktúru, predstavujú pridanú hodnotu pre miestnych aj návštevníkov a zároveň potvrdzujú význam udržateľnej dopravy v regióne a jej prínos pre rozvoj cestovného ruchu. Nie je to len o tom, že spojíme naše mestá Nové Zámky s Nesvadmi, ale myslím si, že spojíme spoločne celý región. Otvoríme aj túto možnosť a nie len pre cykloturistov. Určite aj na kolobežkách, možno na kolieskových korčuliach, alebo keď sa len chcú ľudia prebehnúť, výjdu do prírody. A verím, že v letnom období naše termálne kúpalisko rovnako spojí aj s termálnym kúpaliskom v Nesvadoch, takže mnohí to využijú na aktívny šport, prídu na bicykli, okúpu sa a budú pokračovať ďalej. Táto cyklotrasa vedie tesnej blízkosti nášho termálneho kúpaliska. Ja som myslel, že som bol presvedčený, že to je ideálne, čo sa týka cestovného ruchu, otvára nové možnosti pre ľudí, nie len z Nových Zámkov, ale ľudia, čo prídu vlakom do Nových Zámkov, tak majú dá sa povedať, za pol hodinu možnosť sa presunúť do Nesvad. Hovoríte teda na to, že kraje sa snažia budovať viac a viac cyklotras. Svedčí to o tom, že tí ľudia im dali ten presný príklad. Pozrite sa, my to potrebujeme, my to chceme a je dobré, že primátori, župani a všetci tí, ktorí o tom rozhodujú, ten hlas vyslyšali. To je veľmi dôležité. Aby ten hlas nezostal jak smedný na púšti. To je dôležité. Cyklotrasa s modernými prvkami ponúka priestor na rekreáciu aj každodenné dochádzanie. Na bezpečnosť tu dohliada výstražné osvetlenie a jej využívanie sleduje cyklosčítač. Celkové náklady na jej výstavbu dosiahli viac ako 3,1 milióna eur. Je to v podstate celá rovinatá trať, čiže je vhodná naozaj pre úplne každého. Má šírku 3 metre, je v podstate rozdelená na 2 pruhy, kde teraz cyklisti môžu chodiť oproti sebe. Dôležitá vec pre mňa je to, že sme tam dali naozaj tie zábrany, ako som spomínal, tie také masívne, ktoré možno, že niekomu budú trošku klať oči, ale robíme to kvôli tomu, aby nám to nebiehali motorové vozidla, pretože s tým máme naozaj problém. Čo hovoríte na to strategické umiestnenie tejto cyklotrasy? No, podľa mňa je to dobré, pretože je to jednak vedľa koryta starej rieky Nitry. Ideme do Nesvad. Chceme tento rok začať pokračovanie výstavby tejto cyklotrasy teda ďalej po Martovce a od Martoviec vlastne do Komárna už len ďalších nejakých
7,5 km a Komárno je vlastne už súčasť medzinárodnej cyklistickej trasy Eurovelo 6, tým pádom by aj zahraniční možno ľudia, ktorí po Eurovele chodia a chodí ich dosť, môžu že prísť sa pozrieť aj takto v rámci nejakého svojho dňa. V tomto úseku Nitriansky samosprávny kraj bude pokračovať, či je to smerom na Nitru alebo smerom na Komárno. Samosprávy sú naše pripravené, mojou úlohou je teraz presvedčiť predstaviteľov Ministerstva regionálneho rozvoja a investícií, aby prealokovalo finančné prostriedky do našej rady partnerstva, keďže sa snažíme hlavne finančné prostriedky využívať na výstavbu cyklotras hlavne z európskych zdrojov a nie naše vlastné. Dobre vieme, že 23 km v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja je veľmi maličko. Áno, niekto by mohol povedať, že prečo robiť cyklotrasy, keď nemáme dobré cesty, ale my túto domácu úlohu máme splnenú. A my sa tu bavíme o cestách 2. a 3. triedy, zdôrazňujem 2. a 3. triedy, lebo obyvatelia niekedy nechápu, že cesty 1. triedy nespadajú pod Nitriansky samosprávny kraj a tie máme v katastrofálnom stave. Výstavba novej cyklotrasy, ktorá je súčasťou ponitrianskej cyklomagistrály, potvrdzuje záujem Nitrianskeho samosprávneho kraja o rozvoj regionálnej mobility a turizmu a zároveň ukazuje, že projekty z plánu obnovy a odolnosti presahujú rámec praktickej dopravy.